Na našich stránkach určite budeme využívať videonávody, či už svoje vlastné, alebo z YouTube, alebo z iných, Vimeo a podobne. Ale teraz si ukážeme, ako vložíme video z YouTube. Nahráte si, utvoríte si svoj účet a budete si nahrávať svoje vlastné videá. Čiže pridáme si obsah, článok alebo základnú stránku, dáme si, tu si vložíme nejaký text, prejdeme na video, a uložíme. Vidíme, že máme text, horný, spodný, ďalší taký a naše video, ktoré si návštevníci môžu pozrieť, zväčšiť si ho. Takže veľmi jednoduchým a ľahkým spôsobom si takéto video z YouTube vložíme na svoju stránku, hoci kde, medzi text, celé video a ostatné videonávody zo základného kurzu pre začiatočníkov si pozrite na mojej stránke drupal.krokzakrokom.eu.